Ahoj Petra, toto je prepad, potrebujem všetky peniaze. Prosím ťa, prestaň. No? Že nevyzerám ako zločinec vôbec? Vôbec. No poď, jasné. Ale musíme šatrať kameru. Hej, zoberieš? Vyskúšaš to? Jasné. Preto prenechávam celý vlog tebe. Ty si ma zastavil na ulici, prečo? Akurát som dopozeral tvoj včerajší vlog, alebo dnešný, ako nás vieš. Aha. A je to v pohode? Je to v pohode, mám si zohnať skate. Počkaj, ja mám, len je hrozná zima a neviem úplne skateovať. Čo točí? Určite. Perfektne to vyzerá. Jak pánik. Víš, to sa dá chytiť za pár šupov. Hej, koľko máš rokov? 26. 26, čo robíš? Aby som si vedel, vieš, vyprofilovať, že človek, ktorý sleduje vlog a ma zastaví na ulici, že sa mu to ľúbi, že čo si zač? Som to trochu hudobník, trochu cestovateľ. Oh. A učiteľ. Učiteľ na základke? Na strednej? No, v centre voľného času. Wow, a čo učíš? Učím filmový krúžok. Učím videotvorbu, tam mám malých youtuberov, tvojich nástupcov. Fakt? Ježiš, ale tak počkaj, ale nie, že ich dobre naučíš, lebo potom ma nahradia. No, pripravil sa na to, lebo majú ambície. Takže konkurencia bude tvrdá. Bude tvrdá veľmi. Dobre, a čo by si chcel odkázať všetkým tým, čo vlog sledujú? Alebo tak akože vo všeobecnosti ľudstvu, lebo chcem toto do vesmíru vyslať. Ale ty... Matej. Neviem, či by raz ste nemal byť na ďalšom blogu. Neviem, či by raz ste nemal byť na ďalšom blogu. On je taký úspešný. Tak dobre si to natočil, hej? Perfektne. Drž sa, kámo. Drž sa aj ty. Pošlem ti môj channel, keď začne. Prosím ťa, určite áno. Drž sa. Čau. Čau. Ja ťa zdravím. Počúvaj ma, krstný otec, ľudia ťa fakt chcú. Fakt by si si to mohol premyslieť. Ale ty to počúvaš z každej strany. Som za. Počúvaj, chcem ho zavolať do Level Lama, on nechce, lebo tam bol Bíčan. Ja chcem s Bíčanom. Nie, ale... Počkaj, len mi daj prísľub, že si to... Daj mi prísľub, že si to premyslíš. Ja si to premyslím, akože premyšľam o tým. Dám ti kilečko, ti dám... Kilečko. Akože na benzín. Tak práve teraz točím ja, tu na pána. No, Bráško, čo dneska robíš? Vieš čo, prišiel som hodinu neskoro do Čarčo. To vadí? Asi hej, no tak ty zvykneš chodiť neskoro, nie? Som hovor, vieš prečo? Viem. Prečo? Lebo vtedy, keď prídeš neskôr, tak počiarkneš si takú dôležitosť. Ne? Sorry, ja som nestihal skôr, veď ja som si to nepozrel. Nevadí. Písal som ti aj kvôli Level Lama. Budúci rok musíš prísť. To je ten tvoj program? Áno. Áno, však sme si to slúbili. Ale prídeš však. Prídem, slúbujem. Som spravil takú jazdu. Divokú? Ty si mi doniesol album. Jasné, vieš, sa poznáme dlho. To som rád. Inak my sa veľmi dlho poznáme. Zrkadlový haj, kamarát. No. Pamätáš si to? Začiatkom 2000 rokov. 2001, počkaj, to si mal, počkaj, červený ten kondom na hlave si mal. Čo, ale vtedy som bol veľký pán. Vtedy si bol veľký šéf. Čau, koncerus. Ježiš, úžasné, ďakujem ti za album, vypočujem, dám to na plné gule. Dobre. Čau. Dostal som od samotného krstného otca, a.k.a. piešťanského krocana, a.k.a. Rytmusa, dostal som jeho album. Krstný otec. Asi ho aj vy máte teraz v aute, ale ja mám veľký problém, ja si ho nemám v aute kde pustiť. Tu skrátka nemám tú dierku. Dierku na CDčko. Čo je toto za futuristická doba? Čo je toto za médium? To už asi úplne vykape za chvíľku. Alebo možno ja mám čudné auto. Multimédia, to by mohlo byť. Multimédia, externé zariadenia, to by mohlo byť. Nemám CDčko. Najlepší tréner v strednej Európe. Je tam ten panáčik malý. Matúško, vítaj ty vo vlogu, veď ty si moja súčasť už asi 5 rokov. Ďakujem ti. To je telo. Svaly. Čo to je? Planská čapica, oficiálna planská čapica. Masky do sveta. A to ja môžem nosiť? Samozrejme.
Tak ale to takto nikdy potom nebudem mať deti. Je to na hlavu. Krásne. Rozmer možno sedí, ale na hlavu. Nie, vieš čo. Wow, ďakujem ti veľmi pekne. Takže zajtra sa vidíme v tejto čapici? Dúfam. No jasno, že hej. Myslíš si, že nemôžem mať CDčko? CDčko? No. Akože CD, kde vložíš CD. Compact disk? Compact disk. Nemá compact disk? No nie, že CD menič, ale tu není to dierka. Nie je dierka. A tu není CD menič, lebo normálne ešte, keď tak býva, a to asi ve Volkswageny majú, že CD menič je tu. No ale ja som to nevedel nájsť ani akože vo voľbe, vieš, akože AUX, Bluetooth. No, evidentne nemá. Nemá však? Evidentne nemá. Takže nie som ja deg, ešte som ráno sadol do auta, že toto nemá CDčko. No nej si evidentne, tam žiadna dierka na CDčko není. OK, dierka na CDčko, no no. Prosím vás, rádio by sme tu mali mať nejakú poradu, či čo? Áno, tak to je tu vlastne doprava, to vidíte ho prvé poschodie a tam... Aj pešo sa tam dá ísť, hej? No kľudne. Super. Ďakujem. Stihol som to? Sorry, meškám. Ja som nestihol si dať ani nič na jedenie. Hej, ešte si to stíham? Ideš sem? Dal si tiket? Zle. Dal si ďalší tiket a za zle? Hej. Nechceš sa o tom baviť? Nie. Ty vieš niečo o tom, že dal zlý tiket? Viem. A? On nevedel, že šenkvice nemajú formu. Odkiaľ presne si vieš? To je jasné. Ja som myslel, že spával s tým jedným hráčom. Spával, ale evidentne. So zlým. A ty čo vieš o Marekovej prezentácii? Ráno sa chválil, že vieš, čo som robil. To je Marek. Fan rádiovský Steve Jobs. My musíme chytiť práve tých, ktorí sú... Čo hovoríš na poradu? Pohodná. Až si robila poznámky? Veľa. Môžem si ich okopírovať? Ak po mne prečítaš. Aký si mala deň? Šmíka. Pozor. Poľadovica. Ukážeš mi potom fotky, tie, čo ste fotili dnes? Ale ja ich ešte nemám. Aspoň v mobile niečo. Ukážem ti potom. Hej, v aute? No, alebo normálne v našom príbytku. OK. Takto. A nehejtujte to v komentároch, lebo to je také nastajlované na fotku, ale všetky tie kúsky sa dajú nosiť. Aha. A je to veľmi pekné. Je to návrhárka, ktorá sa volá Katka Vavrová a ona mi robila svadobné šaty na svadbu v Zičiho paláci, na tú civilnú, ktorá je na fotke, tá teda nižšie. A robí krásne veci. No tak sme dneska tam tak všeličo fotili. A mala aj bábovku urobila, takže to bolo veľmi príjemné. Takú bezlepkovú. Ja som chcel práve že povedať, že máme v domácnosti ďalšiu čiapkovú krízu. Alebo? Čo si mi to povedala na večeri? Čo si zase mala proti, akože mojej čiapke je vonku minus 2 stupne? Demonstrácia. Ja nemám nič proti čiapke, ktorá sa nosí ako čiapka. To je takto. Ale ty? Podíď. Ty si prišiel a vyzeral si takto. Vyzeral si jak bolek polívka z kurva hoši butuntak. Dobre, tak akože len čistá demonstrácia na jemné akože okomentovanie, hej? Tak moja žena, a.k.a. štylistka roka, tak či, má takto vyzerať, hej, takto mám chodiť? Tak nie až tak, ale nie, že ty si prišiel, ty si vyzeral, jak tú rádio púšti, len fľaša piva chýbala a už keby sa tak potácal, tak normálne ťa nakastujú do pokračovania. No tak ale dobre, tak ale toto je plná pohode teraz, toto sa takto nosí. To sa takto nenosí, láska, to sa možno nosia 15-ročné deti, ty máš tak máš 40 rokov, akože wake up. Nemáme premoly granule, ideme jedať tu nejaká. Čo, ja tomu nerozumiem, podľa mňa to vyzerá dobre. Dýchaj. Molly. Daj pokoj, ty chvapa. Aha, okej. Okay.